Jaký sú zlatý. Zožerú ti všetko. To čo ideš robiť, Ajla? Ajla, to robíš kocúrovi? A čo si ty, pes? Chudák kocúr. Dívaj, doteraz si toho zradu ani nevšimala, keď jej to mačky žerú. Chudák kocúr. Bertík. Bude zneužitý. Ajla, Ajka. No, viedia ti to. Daj tie mačky, Evka, nabok, nech sa môžu. Nedívaj sa, ona si ho zdrapila. No s čím to chceš urobiť, keď ty nemáš to, na čo toto? Aha. Však ty si fena. To čo robíš? Chudák kocúr. Pokúš ho. Bertík, pokúš Ajlu. Ajla, no ty si zvrhlička. Dívaj, ale na Kiaru nevyskočí. No, krásny záber, mačka a pes.